priatelia, tak dnes tu máme úplnú pecku, bomba, porážka Roberta Fica. No kto to môže povedať iný, ak nie Šimečková pravá ruka, mladý chlapec, opäť raz a zase zneužitý človek, zneužitá mládež na predvolebný boj proti normálnemu vládcovi, normálnemu premiérovi tejto krajiny, Robertovi Ficovi. No a vy spolu so mnou poďte si pozrieť, čo a ako, ale ešte predtým vám chcem povedať, že dnes vyžrebujeme ďalšieho výhercu. Uvidíte ho za chvíľočku krásne dolu na lište. Tento nech mi píše adresu na tento e-mail, ktorý je tam napísaný, a tomuto posielam krásne pozlatené krásne pero. A to isté môžete vyhrať aj vy, alebo zlatú sošku, pozlatenú sošku. Ak budete komentovať, budete prihlásení na odbere, tak budete zapojení do súťaže o tieto krásne, pozlatené, krásne veci. Takže ideme na to. Máme na konci dňa rovnaký cieľ, teda porážku vlády Roberta Fica a rekonštrukciu Slovenska ako zmenu k lepšiemu. Čiže ak by sme to mali tak nejak zhodnotiť, ide vám o porážku Roberta Fica? Videli ste to sami, ja normálne tomu nemôžem uveriť, že Šimečka zneužíva týchto mladých chlapcov na to, aby takto tieto televízie, či už Markíza, Aktuality, SME a tak ďalej, tieto progresívne televízie, aby ich taktiež zneužívali na predvolebný boj, aby si ľudia z takýchto ľudí, chorých prakticky, oni sú chorí na hlavu, by som povedal, títo mladí ľudia, lebo majú určite nejakú diagnózu, však vidíte, tam ten, čo hral vtedy na tú gitaru, proste už o ňom ste nepočuli. Prakticky sa liečí niekde na Bielej hore, či kde to vlastne som sa dočítal. Tento tu za chvíľočku už taktiež už vidím na ňom, že už má nejakú tie tiky, vyky, zvyky, všelijaké. Už vidí 72 pohlaví ako tam títo bortáci. No a priatelia, my ideme ďalej, aby sme si pozreli aj istú pani poslankyňu, aké vlastne to názory nám chce teraz povedať o Robertovi Ficovi alebo neviem kom. Pozrite si to, taktiež komentujte a budete zaradení taktiež ďalej o takéto prekrásne pozlatené pera. Sú ešte 4, takže sa ponáhľajte, viac už ich nebude, budú už len sošky. A ideme na to. A taký typ bezprávia a skrivodlivosti, o jakej som si ani neodvážila veriť, že môže koexistovať v právnom systéme niektorého štátu, ktorý sa hlási k nule zlou. Priatelia, kto rozumel ruku hore? Ja nevidím žiadnu, takže ja neviem, no tak skúste mi napísať nejaký koment, čo to vlastne, o čom to vlastne vravela táto pani poslankyňa na tom prakticky predvolebnom sneme, lebo ja neviem, ja normálne ani nemám slov na to, lebo neviem, čo mám komentovať prakticky. To je tá hlúposť toho progresívneho Slovenska a týchto ľudí, že berú poslanecké peniaze, naše spoločné peniaze z našich daní za takúto hlúposť, čo táto hlúpa osoba povedala. No nič, necháme ju takto, pani poslankyňu, a my ideme ďalej. Máme ešte samotného Šimečku, ktorý sa vyjadril veľmi jasne, že, a to teraz uvidíte. Treba sa pripraviť na to, že zneužijú bezpečnostné zložky na diskreditáciu, na zastrašovanie. Úplne kľudne si viem predstaviť, že týždeň pred voľbami obvinia moju mamu a zavrujú do väzby. Šimečka, počúvaj ty sem, zasraný den. Tvoja matka, či bude obžalovaná o týždeň, o mesiac, alebo o rok, alebo týždeň pred voľbami, ako ty vravíš, ja by som to kľudne dal na týždeň pred voľbami, aby ju zobrali, aby dostala minimálne 5 rokov, ak nevráti peniaze, ktoré nafakturovala, nezákonne, počúvaj sem. Tak poviem takto, Rom ukradne, alebo Gaďo ukradne jednu kukuricu na poli. Je zákon, ktorý sa síce nedodržiava, ale je zákon, že môže dostať až 1 rok odňatia slobody. A tvoja matka
Obrala Slovenskú republiku, obrala Európsku úniu prakticky, lebo aj tam už máte exekúciu. A ty si dovolíš povedať, že budú ju stíhať, alebo že pôjde do väzenia. Ale veď ona má za čo ísť do toho väzenia. A má za čo ju, prečo ju majú stíhať. Je za čo. Takže netreb tu tie hlúposti, rozprávky staré matere. To tvoja matka toto by mohla tebe rozprávať večer, ak ide spínkať. Možno, že ti to aj rozpráva. Takto zaspávaš a takto ti to sugerovalo do tej hlavičky a neskôr to chceš použiť proti Robertovi Ficovi a celej tejto vláde. Takže už prestan plakať, vráť tie 3 milióny eur alebo koľko tam dlžíte. Vráťte ich normálne, zober si požičku, predaj ten svoj byt, na ktorý neviem, kde si zobral ty 600 000 eur na tento byt. A všetko bude vyriešené, môj zlatý. Všetko bude vyriešené. Ale nie, vy čakáte, že vyhráte voľby, že sa nejako vyškrabete po tej stene, že tam budete ešte aj vládnuť a že všetko krásne zrušíte, prepáčite mamičke, zrobí sa amnestia a ešte mamička bude faktorovať ďalej. Takže ľudia, zobúďte sa vy z toho PS, SAS, demokratov. Už sa zobúďte. Im nejde o nič iné, len získať slobodu, získať financie, a to vaše financie, lebo vy platíte taktiež dane. Keď idete do obchodu, kúpite si ten rohlík, aj keby ste boli na podpore, tak platíte dane. Takže sa zobúďte, lebo tieto peniaze budú končiť v ich vreckách. Nebudete mať žiadne nemocnice, budete tu mať nové albatrosy, budete tu mať nové 10 vrtuľníky, Vipery, či ak sa volajú tie americké. Budete tu mať všetko z Ameriky. Všetko, čo im tu povedia, že tu musí byť. Takže tak, priateľa. Držte sa.